Po roku sa opäť uskutočnilo charitatívne podujatie Polievka pre darcu. Dušan Krivský predstavil svoju novú knihu. Boli sme sa pozrieť na tréningu hokejovej prípravky MHKM Skalica. 30. mája sa v Mestskom centre sociálnych služieb Štíbor druhýkrát uskutočnilo podujatie pod názvom Polievka pre darcu. Cieľom tohto charitatívneho podujatia bolo vyzbierať peňažné, ale najmä nepeňažné prostriedky v podobe trvanlivých potravín. Tie sú určené pre obyvateľov azylového domu a rodinám nachádzajúcim sa v hmotnej a sociálnej núdzi. V spomínanú sobotu Štíbor navštívili desiatky ľudí, ktorí priniesli predovšetkým potraviny, ale aj drogériu, hygienické potreby i finančné prostriedky. Preukázali tak spolupatričnosť s tými, ktorým sa z rôznych dôvodov zhoršili životné podmienky. Známy skalický advokát, svetobežník a spisovateľ Dušan Krivský vydal aj s prispením neinvestičného fondu mesta Skalica novú knihu. Má zaujímavý názov Aj Margarety majú trne. Jej vydaniu predchádzala zaujímavá história. Byl to taký dosť porod jednoduchý, ale tehotenstvo dlhé, pretože tá kniha mňa napadla, že ju napíšu, jak sem sa z moju niekerú kočku stretel po 12 rokoch, ktorú som nevidel, a to bylo ešte v 86. Takže som to odkládal vlastne skoro 30 rokov. Ale název som miel velice dávno pripravený. Aj Margarety majú trne a každému sa ten název ľúbil, ale nebyla kniha, tak som si rekel, že bych to konečne miel napísať. Ja som si všetko od roku 1963 zapisoval, takže keď som tú knihu písal a náhodou som niečo nevedel, nebylo toho moc, co som nevedel, tak som si to prečítal v tých zápiskoch alebo v dopisoch tých koček. Je tá kniha odrazom presnej skutočnosti, alebo si tam aj trošku vymýšľate? No skúrej zamlčujú, než vymýšľa. 3. júna sa na nádvorí Mestskej knižnice Skalica uskutočnilo uvedenie knihy do života. Trňmi rúží a lúpeňmi Margaret knihu pokrstila autorová priateľka Nina, o ktorej je aj jedna z kapitol. Udialo sa tak za aktívnej účasti primátora Holíča a vicežupana Zdenka Čambala, poslanca Mestského zastupiteľstva Skalica Stanislava Chovanca a Jozefa Jurovatého. Aké je to byť kapitolou takejto knihe? Docela ťažká otázka, ale jelikož Dušan tvrdí, že to s každou ženou konzultoval, tak ja som zrovna účastná nebyla, takže nevím, a ešte som ani kapitolu nečetla, takže myslím, že to bude veľké překvapení, tak nechám se překvapit. Doufám, že mile, protože jsme neprováděli nic špatného. Chtěla bych popřát knize, potažmo i všem těm, co to budou číst, aby dále Margarety kvetly a aby měli čím dál méně trnů. Dušanovi, aby nebyl tak senilní a nestával se senilním, jak tvrdí, a aby stále zůstal čerstvý v hlavě a tolika elánu a napsal ještě jednu knihu. Posledným absolventským podujatím Základnej umeleckej školy v Skalici v školskom roku 2014-2015 bola vernisáž výstavy absolventov výtvarného odboru. Uskutočnila sa v útorok 9. júna. Najskôr v koncertnej sieni absolventské práce predstavil kurátor výstavy, riaditeľ Záhorskej galérie Jána Mudrocha v Senici Štefan Zajíček, a potom boli odmenení svojimi pedagógmi všetci absolventi. Prvý stupeň štúdia výtvarného odboru absolvovalo 24 žiakov, druhý stupeň 11 žiakov a 11 žiakov ukončilo aj štúdium pre dospelých. V sprievodnom programe sa predstavili absolventi hudobného odboru, na klavíri Vanessa Toporová a na zobcovej flaute Lívia Patková. Početné publikum žiakov, pedagógov, rodičov, starých rodičov a všetkých priateľov detského výtvarného prejavu nasvedčuje tomu, že výtvarný odbor Skalickej základnej umeleckej školy má tu skutočne široké návštevnícke divácke zázemie. Svedčí to o obľúbenosti, o širokej podpore výtvarného umenia u najmladších generácií. Výstava absolventov je aj pri príležitosti 40 rokov vytvorenia výtvarného odboru a 65 rokov od vzniku Základnej umeleckej školy Skalica. Je to určite dôvod na bilanciu a také zhodnotenie toho prínosu tohto výtvarného školstva v Skalici. Môžem povedať, že aj tohto ročná výstava sa nesie v znamení takého vysokého kurzu
dobrej, kvalitnej pedagogickej práce s deťmi. Svedčí to aj o stabilizácie pedagogického zboru. Petica učiteľov Jana Hotažová, Igor Kiška, Mária Kišková, Peter Polák a Lenka Vaculková ukazujú, že celku pozoruhodným spôsobom vedú svoje deti. Práve aj tá predkladaná výstava ukazuje bytostnú spätosť s farbou, s farebným riešením obrazovej plochy u žiakov, kvalitnou adjustáciou, dominuje olejomalba, je veľmi dobre zastúpená výtvarná tvorba abstraktnejšieho, nepredmetného rázu, ktorá deťom mimoriadne vyhovuje svojou fantazijnosťou, uvoľnenosťou. Okrem nepredmetného prejavu je na výstave zastúpený portrét, figúra, krajina, zátišie. Prevažujúce množstvo obrazov rôznych techník dopĺňa keramika a tiež predmety zo skla. O kvalite výtvarného odboru jeho pedagogického vedenia svedčia aj početné úspechy školy, či už na medzinárodných výstavách, ako sú Lidice alebo Európa v škole, ktoré boli tomto roku obohatené aj o jubilejné výstavy, či už v jubileu svätých Cyrila a Metoda bolo poriadané vydarené podujatie medzi Skalicou a mestom Hodonín výtvarnej techniky Veľkej Moravy, alebo výstavy viažúce sa k jubileu Ľudovíta Štúra, Milana Rastislava Štefánika, čo bolo veľmi zaujímavým aj tematickým obohatením. Snáď na záver možno povedať, že tento trend kvalitnej výtvarnej práce s deťmi nasvedčuje, že o budúcnosť sa nemusíme báť. Potvrdzuje to aj fakt, že viacerí absolventi Skalickej základnej umeleckej školy budú pokračovať v štúdiu výtvarného umenia. Výstavu prác absolventov výtvarného odboru Základnej umeleckej školy v Skalici si môžete v galérii u Františkánov pozrieť do 23. júna. Po kúpalisku v Zlatnickej doline bolo otvorené aj mestské kúpalisko, ktoré prevádzkuje volejbalový klub Iná Skalica. Ten systém bude taký istý, jak po minulé roky. Kúpalisko bude otvorené pre verejnosť od 1 do 8, od pondelka do nedele. Samozrejme, ponúkame tu rekreačné vyžitie, znamená nejaké opalovanie s tým, že detské bazény, malí, strední sú otvorené. Je tu možnosť sa vyžiť športovo, plážový volejbal, plážový tenis. A samozrejme pripravujeme aj pre domácich vlastne Skaličanov aj z okolia zase sériu turnajov pod názvom Skalické beach volejbalové leto, kde tu budú prebiehať turnaje v plážovom volejbale mixových dvojíc, mužov, žien a takisto aj majstrovstvá Slovenska do 18 rokov, do 20 rokov, na ktoré vás samozrejme chceme pozvať a dúfam, že tam budeme nejaké želieska v ohni. Multifunkčný športový areál s kúpaliskom je teda otvorený pre všetkých a nepochybne ho využijú návštevníci najmä v nasledujúcich dňoch, kedy sa teploty majú šplhať na 30 stupňov. Média už niekoľko dní rozoberajú fakt, že do najvyššej futbalovej súťaže postúpia dva týmy, Skalica a Michalovce. To preto, lebo Košice stratili licenciu a Banská Bystrica vypadla ako posledný tým tabuľky. Tieto správy možno trochu oslabili očakávaný veľký súboj víťazov západnej a východnej časti druhej ligy o celkového kráľa druhej najvyššej súťaže. Oba týmy však deklarujú, že chcú postúpiť z prvej priečky. Aktuálne má k tomu bližšie tým z východu republiky. Pri rovnosti bodov je to vďaka domácej výhre 3-1 zo 6. kola nadstavby. O tom, kto získa druholigový víťazný pohár, sa rozhodne v priamom súboji 1. a 2. celku 13. júna na Skalickom futbalovom štadióne. Vráťme sa ale k priebehu predposledného kola súťaže. Michalovce v sobotu vyhrali nad Žilinou B 5-2 a ak chceli Skaličania zostať v hre o prvenstvo, museli v nedeľu doma poraziť Zvolen. Od začiatku mali miernu prevahu domáci, ale šancí príliš veľa nebolo. Z jednej však predsa len aj napriek veľkej horúčave zapršalo. V 20. minúte po centri Šenka z pravej strany z voleja napriahol Jakubek a bolo 1-0. Na rozdiel dvoch gólov mohli domáci zvýšiť Šebestom, Jakubekom či Majerníkom, ale udrelo na druhej strane. Všetko to odštartovala hrubá chyba čiarového rozhodcu, ktorý autové vhadzovanie namiesto domácim prisúdil hosťom.
Tí rýchlo rozohrali a po chybe Šenka Fujákom vyrovnali na polčasových 1-1. Po výmene strán domáci začali stupňovať úsilie a opäť sa zrodili šance, ktoré však neskončili v sieti hostujúcej bránky. Napokon však domáci na 3 body dosiahli. Rozhodujúci moment prišiel v 79. minúte, kedy Šebesta zahrával z ľavej strany rohový kop a jeho center z 10 metrov usmernil za chrbát hostujúceho golmana Jakubek. Stanovil tak skóre na konečných 2-1. Záver zápasu už domáci kontrovali a udržali si dôležité víťazstvo. Pripomeňme ešte, že spomínaný zápas s Michalovcami v poslednú futbalovú sobotu tejto sezóny začína o 17. hodine. Devätnásteho mája sme boli na tréningu prípravky tretiakov a štvrtákov MHKM Skalica. Viedli ju tréneri Jaroslav Cerlík a Nikola Kovalovský. Ako trénujú tretiaci a štvrtáci? Tí mají pondeli, úterý tréning a štvrtek, pátek, z toho dvakrát telocvična, dvakrát venku a v podstate sa zaměřujeme na takovou všeobecnou prúpravu. To znamená nejaké atletické prvky, aby sa deti naučili správne hýbať. Vidíme tady atletický žebřík, děláme takové koordinační cvičení s tyčema, jdeme do rýchlosti, to znamená formou štafet, děláme změny směru, aby věděli ty děti získat všeobecné prostě takovéto znalosti v té atletice. Čo trenéra najviac těší? Mě strašně baví ta soutěživost. My když děláme ty štafety na začátku vždycky, tak hrajeme samozřejmě o 10 dřepů s výskokem, kdo prohraje. Takže tam jde vidět, jak oni se pozbuzují, jak se tomu smějí a jak jich to baví. Takže to je asi to nejdůležitější. Mezi chlapcami se pohybují aj děvčata. My jich máme víc těch holek, v přípravce jsou tam nějaké holky, my to teď máme nějak pomíchané, protože rodiče vozí aj kluka, aj děvčátko, takže jsme se domluvili, že půjdou do jedné kategorie, takže teď je to trošku pomíchané, ale máme jich dost docela a kluci to vůbec jako nějak neberou, že by to měla být nějaká taková špatná nějaká vlastnost, že tady je holka, vůbec ne, oni zapadli bezvadně, takže je to v pohodě. Večný problém je potřebný počet hráčů v jednotlivých kategoriách. Tak nám teď začali chodit tady ti třetíáci, čtvrtíáci konečně v takovém větším počtu, dneska jich máme 21, takže doufám, že ještě někteří přibydou na ten let, přes to léto, říkám, někteří mají ještě ty jiné aktivity, tak doufáme, že ještě přibydou, ale už se hlásí 3-4 kluci se zase nahlásili noví, takže doufejme, že to takhle půjde dál. A aký je cíl letné přípravy u přípravky? Tak cíl je jednoduchý, to je, aby ty děti měly všeobecnou průpravu a hlavně, aby jich to tady s náma bavilo. Jo? Takže to je ten cíl, a aby měli, vybudovali si nějaký vzájemný vztah mezi sebou, jsou v kolektivu a to jsou takové ty nejdůležitější věci. Okrem trenéra jsme vyspovedali aj malých hokejistů. Ako sa jim trénuje? Výborně. Čo na tréninku robia? Naš vyhadli někdy aj máme robiť. Dneska jsem si zabudel. Hráme súťaže, hráme fotbal. Aký je hokejový vzor malých hokejistů? Můj hokejový vzor je Sidney Crosby. Ovečkin. Také ten Ovečkin. Na tréningu bolo jedno dievča. Prečo sa rozhodla pre hokej? Preto, lebo môj brácha taktiež hráva. A otázka na záver. Akí sú tréneri? Dobrí. Dobrí. Najlepší. V predstavovaní aktivít a letnej prípravy jednotlivých mládežnických tímov budeme pokračovať. Sledujte našu webovú stránku a samozrejme Facebook. Na záver vysielania máme pre vás už tradične niekoľko pozvánok. Nasledujúce dni budú v Skalici patriť komornej hudbe. Mesto Skalica, Mojzesovo kvarteto a Základná umelecká škola v Skalici pripravili už 7. ročník festivalu Divergencie. Začíname v nedeľu 14. júna otváracím koncertom. O 16. hodine sa v jezuitskom kostole predstaví Slovenská filharmónia s dirigentom Leošom Svárovským a solistami Danielou Varínskou klavír, Daliborom Karvajom husle a Jánom Slávikom violončelo. Festival pokračuje v pondelok 15. júna, kedy v koncertnej sieni františkanského kláštora privítame kvarteto saxofonistov Saxofon Syncopators, klavíristu Ladislava Fančoviča a herečku a recitátorku Idu Rapajčovú. Začiatok koncertu je o 18. hodine.
Posledný koncert tohtoročných divergencií sa uskutoční v útorok 16. júna. Opäť v koncertnej sieni františkanského kláštora sa koncertom venovaným 40. výročiu založenia súboru predstaví Mojzesovo kvarteto, komorný súbor mesta Skalica, a návštevníci budú mať možnosť sami si vybrať zo 40 pripravených skladieb. To je z 2. júnového magazínu už naozaj všetko. Tešíme sa na vás pri ďalšej premiére v stredu 17. júna.